tiesne varinka, ako vám pomôžem? Som v budove Wilshire Bedford Medical. Zručil sa byťa. Súterén je zatopený. Od dnešného rána, tretíkrát za mesiac. Haló! Čo sa tam deje? Váha vody nás ťahá dole. Athena? Čo to? Do pekla. Hen, ty si volala na tiesňovku? Tiesňová linka je jediné číslo, ktoré si pamätá. 911. V útorok o 22.30 na Jojke.